Táto jedna jediná kniha spravila najviac ľudí milionármi. No aby si ju ty nemusel čítať, tak toto sú 4 najdôležitejšie veci, ktoré musíš vedieť. Ako prvé, aktíva versus pasíva. Aktíva sú prostriedky, ktoré ti vkladajú peniaze do tvojho vačku. Napríklad to môže byť taký tvoj side hustle, nehnuteľnosti. No a pasíva sú tie, ktoré ti vyťahujú peniaze z vačku. Napríklad také tvoje osobné auto, keďže musíš platiť benzín, poistku a ostatné výdaje spojené s tým. No a nepriniesie ti žiadne peniaze naspäť. Po druhé, peňažný tok, tzv. Cash flow. Tu porovná chudobného človeka versus bohatého. No a vysvetľuje, kde konkrétne utrácajú svoje peniaze a z čoho konkrétne zarábajú. Bohatý otec a Robert Kiyosaki obchodujú s peniazmi druhých ľudí, teda využívajú banky a nevyužívajú tým len vlastné finančné zdroje. Vďaka tomu dokážu investovať vo veľkých sumách. Lekcia číslo 3 je vytváranie tímov. Tvrdí, že inteligentní ľudia sú tí, ktorí si najmú alebo spolupracujú s ľuďmi, ktorí sú šikovnejší ako oni sami. No a posledná, tzv. Cash flow quadrant. Tento rozdeľuje ľudí do základných 4 skupín. Podnikatelia, teda majitelia veľkých firiem, zamestnanci, SZČO, teda živnostníci a investori.